vyúčtujeme na dieťa a zoberie si to brabenec. Nech to tak nie, ale treba si uvedomiť, že oni sú tí rodiči, alebo ja som bol rodič a sme si boli vždy vedomi toho, ale ok, a vy to je hrozne drahá. Proste to je, takže to asi nefunguje nikde na svete, aby kluby deťom platili tú výstroj, platí sa až potom možno v juniorke, ale keby sme povedali, že na jedno dieťa je v roku treba dať 300 eur na výstroj, tak viete, je 250 detí, nevyšlo by to, samozrejme, a asi sa neočakávam, asi pán chcel poukázať na to, že je to drahé. Proste... Nie, ja som chcel na to poukázať, že žiadna výstroj v podstate pre hokejové triedy, nielen našu, ani iné, veľmi nie je k dispozícii, lebo to sú tak šrotovné veci, staré veci, že jednoducho by som tu na deti ani nedal asi, čo som videl. Ale ono to v živote ani nebol, že deti dostávajú. Dobre, v poriadku, ale v poriadku, ale sú tu kolónky, kde sú nejaké peniaze. Nie, sa kúpuje brankárska výstroj, to sú tie drahšie položky, to sa prekláca, tie hráčske, to je tá brankárska výstroje, to je fakt... Nie, lebo sa to nekrytí, to je ako ďakujúť, ono sa to, pani povedal, že keď sa prekláca veľa sa detom, takí, čo sú aspoň sociálne slabší, sa prekláca, to niekde sa prišlo hore, tak sa to Miro Kajto sa preklácalo, keď aspoň 40-50%. Niekto o tom nebol možno informovaný, ale je to tak, že aj nemá 40 rokov, že a ešte aj za socializmu si každý tie veci kupoval sám, aj keď boli lacnejšie, ale ja viem, že tá výstroj drahá ním. Nikto to nie je na Slovensku, že výstroj. Ale to hovorí o tom, že čas peňazí je určené na výstroj. 80 000 300. Ja výstroj. Takisto sa zároveň sa posiela na hlavu. 300-400 eur dáva na hlavu. To je tá výstroj. A výstroj sa nikde stráca, tie sklady sú prázdne. Sú prázdne, šťastia v New Yorku. Ale chcete mať podporu mesta, aby vám navýšilo prostriedky, musíte mať podporu nás ľudíčov. Ale my sa navýšovať ministrovi, ale za to, že už hovoríme teda druhýkrát, že my chceme navýšiť zamestnance a hľadáme na to formu mesto. Je v dúbe sa, že na zamestnance sa je tak dobre, ale na nie je, že na čo prosiete. Prosiete to vravú, že potrebujeme na do konca roku 70 000 eur, to aby sme vyplatili všetky zamestnanci odvody. Odvody sú 38% do miest. Takže teraz sme vám aj tabuľku, ktorá to presne, ono každý na to dostali, tie čísla sú tie, kde sa... Koľko majú hrubú mzdu tí zamestnanci, prosím vás? Koľko majú hrubú mzdu tí zamestnanci, keď chudla 70 tisíc na mesiac? Vypočítajte zhruba, je ich 25 a mesačný jej náklad je 14 tisíc. Ale to je zo 40% tými odvodmi, áno? Čiže 10 tisíc na 25 ľudí. Racionálnejšie spravedlnejšie sa dá. Viete čo, 40 ľudí robilo pre to je skôr fakt na vás a na mesto, že ako my rodičia do toho, myslím, že môžeme spôsobiť minimálne, môžeme len nejakú vec podporiť, ak chcete pomôcť nejakým spôsobom organizačne alebo štruktúrálne, alebo aj zvýšenými nejakými odvodmi za členské alebo niečo, ale musíme vedieť, že čo, lebo my 200 ľudí sa určite nedá dokopy tak, aby urobili nejaký spoločný názor, že toto chceme. Proste si myslím, že to musí ísť zo pár ľudí, ktorí majú moc to spraviť. A to má moc mesto, pretože vlastní ten štadión a možno vy, pretože chcete, alebo neviem, či chcete, nechcete ďalej prevádzkovať ten hokej. Aby som ja to dostal na pravú mieru. My sme nikdy nehovorili, že tú zmluvu ideme ukončiť predčasne. Tá zmluva je platná ešte do konca roku. My sme v podstate to stretnutie, ktoré bolo zhruba pred tými dvomi týždňami, zvolávali kvôli tomu, aby sme oboznámili rodičov a aby sme v podstate si to medzi sebou hovorili otvorene, spravili tlak na mesto z toho dôvodu, že my už nie sme si istí, že či dokážeme, nie je koniec do konca roku to prefinancovať, ale či dokážeme utiahnuť celú tú sezónu. Hej? Pretože celá sezóna je ešte ďalšie 4 mesiace. Na tie 4 mesiace my už s mestom zmluvu uzavretú nemáme. Hej? My máme zmluvu do konca roku. Keby sme postupovali
prísne podľa zmluvy, tak vzhľadom k tomu, že je tam prezentačná výpovedná lehota, tak keby sme zrovna aj tu vypovedali dneska, tak bude platná od 1.11. alebo 12. Čiže to nemá cenu. Toto už nemá cenu riešiť. My chceme len to, aby vzhľadom k tomu výpočtu, ktorý sme spravili a kvôli tým tabulkám, čo sme predložili, mesto pekne povedalo tiež, že koľko toho keď dalo. Ja to nespochybňujem, ani nikto od nás to nespochybňuje. Hej. To sú proste sumy, ktoré sú exaktné, ktoré mesto vie nedokladovať, že do toho keď dalo. My môžeme tiež spraviť tabulku, koľko HKM dalo do OKEA. My sme spravili len tabulku, koľko HKM každý rok doplácalo od doby platnosti tejto zmluvy na správu štadióna a povedzme na mládežnický hokej možno len. A tá suma za tie 3 roky bola cez 500 000 eur, v roku 2011 200, v roku 2012 170, v roku 2013 140. Tohto roku, no necelých 150, tohto roku predpokladáme, že tá suma bude zhruba okolo tej sumy, ktorá bola aj v roku minulom, pretože už nemáme ušetriť skutočne zamestnancov, ktorí povedzme niekedy bolo na tom štadióne viacej a tým pádom aj tie nadhľadanie boli vyššie, dneska už nemáme koho pustiť, takže alebo prepustiť. Dneska už s tými ľuďmi, ktorí tam sú, len horko ťažko sa dá zabezpečovať chod toho štadióna, hej, čiže ladári, rolbári, upratovačky, vrátnici, to je tých 25 ľudí. A tie platy skutočne, ktoré tam sú, tak sú na úrovni niečo nad minimálnou mzdou. Čo tam vedenie musíme vysvetlovať? A ešte aj s tou minimálnou mzdou im 2 až 3 mesiace počkáme. Takže tu skutočne išlo len o to, nám teda išlo o to, aby mesto nám pomohlo v prefinancovaní chodu štadióna. My nepotrebujeme peniaze na Ačko, my nepotrebujeme peniaze, aby nám mesto alebo niekto iný sa skladal na to, že či bude vo zvolení sa hrať extraligový hokej alebo nebude sa hrať extraligový hokej. My potrebujeme len to, aby ľudia, ktorí zabezpečujú chod štadióna a zabezpečujú aj chod mládežníckeho hokeja, aby dostávali tú mzdu. Vtedy, keď majú dostávať, a dostávali to, ako majú dostávať. My sme už v tejto veci mali jednanie aj od tej doby, čo sme sa stretli na štadióne s zástupcami mesta. Snažíme sa hľadať riešenia, nehovorím, že sme dospeli k nejakému už výsledku. Ale všetci veríme, že sa nejako dohodneme. Keby sme neboli zorganizovali tie stretnutia a keby sme neboli spravili teda to stretnutie, z ktorého vyplnulo to dnešné stretnutie a neboli by sme spravili, teda ako mesto hovorí, tlak na nich, ja neverím tomu, že by sme sa pohli niekde ďalej. Dneska aj vďaka tomu, že tie dve stretnutia sa spravili, tak si myslím, že aj mesto chápe, aká situácia je kritická a verím tomu, že bude hľadať možnosti na to, ako to môžeme spraviť. Niečo robíte? Jasné, to páči. Zopakujem to posolstvo najskôr rodičom. Všetky tie veci, ktoré sú ako dotácia, sú kontrolovateľné. Čiže v prípade akejkoľvek pochybnosti alebo niečo, ktorá je na vašej strane, je to mesto zvolené a jeho pracovníci, konkrétne odbor rozvoja, moji kolegovia, ktorí tieto veci kontrolujú. A budem veľmi vďačná za akúkoľvek spätnú vec v prípade, že niečo nie je v poriadku. To je naozaj len posolstvo. Všetky tie veci sa kontrolujú. Môžem sa niečo spýtať? Teraz hovorím o svojom názore. Alebo teda o svojom postoji, neberte to ako postoj mesta, pretože to neviem povedať za svojich kolegov. To je pekné, môžem všetko uznať, čo hovoríš, pán predseda, aj máš svoju pravdu, ale ja sa spýtam teraz ako človek, ktorý by mal inú svoju firmu. Ako si to predstavujete? To si teda ako predstavujete, že prídete pred mesto a vypýtate od neho zaplatenie všetkých svojich zamestnancov? Máš svoju firmu, ja viem, že sme príde, ale máš svoje hospodárenie, my na meste tiež prijímame rôzne racionalizačné opatrenia, ktoré sa napríklad týkajú aj svojich zamestnancov a rôzne iných výdavkov. Sme nutili takisto ako každý subjekt, ktorý žije v tomto priestore. Môžeme sa tu rozprávať o objektívnych a subjektívnych príčinách, ale proste žijeme všetci v nejakom priestore.
mám svoje príjmy, s ktorými musím hospodáriť, tak a tie mať. O tých príjmoch napríklad nehovoríme, hej, ako je to v tabulke, ktoré sme dali rodičom sú. Neviem, ako sú posúdiť príjem týchto peňazí, pretože no viem, ako možno môžete objaviť toto debatu, ale chcem sa teraz spýtať. To ako čakáte ako dobrý hospodár, že v prípade, že vaše hospodárenie ako v správnej firme s manažmentom nejakým spôsobom sa dostalo na vodnú rampu a neviem si poradiť, neviem kam ďalej, tak prídem na mesto zvolené jeho verejných predstaviteľov a na zástupcov a vyviniem na nich tlak a poviem si, nemám na prefinancovanie svojich zamestnancov, buď také dobré a zaplat nám to. A mesto zvolené má teraz urobiť čo? Má sa spýtať svojich pracovníkov alebo teda svojich občanov, či máme prestať svietiť, máme prestať čistiť ulice alebo čokoľvek iné robiť, aby sme mohli vykryť nejakým spôsobom hospodárenie v nejakej firme? Za prvé, toto nie je nejaká firma, pretože mesto Zvolen má zástupcov aj v predstavenstve, aj v dozornej rade tejto firmy. Keby to bola akákoľvek iná firma? Nehovoríme o akejkoľvek inej firme. Hovoríme o firme, ktorá sa stará o mládež, alebo ktorá zabezpečuje aj chod mládežnického hokeja v meste Zvolen. Hej. Toto nie je hociaká iná firma. Ja keď budem, a mám vlastnú firmu, v živote som nedostal dotáciu či od mesta, či od štátu, či od akého iného subjektu na to, aby som ja v tej firme fungoval. Teraz hovoríme o HKM. To je firma, ktorá zabezpečuje chod nielen extraligového hokeja, ale aj mládežnického hokeja v meste Zvolen. A vzhľadom k tomu, že máte člena predstavenstva HKM, máte člena dozornej rady HKM, čiže vy si všetky tie podklady, ktoré my sme predložili a ktorých zazneli možno spojiť úst, spochybňujúce slova, že či ich neviete odkontrolovať, viete odkontrolovať. Každým dňom ich viete odkontrolovať. Stačí, keď ten váš zástupca mesta, ktorý sedí v dozornej rade alebo v predstavenstve, príde na mesto a vyžiada si ktorýkoľvek doklad, musí mu byť poskytnutý a bude mu poskytnutý. Hej. Čiže stačí, keď si to príde sám zrátať, skontrolovať a vložiť si. Takže si teraz na verejnom fóre požiadame účtovné závierky, súvahy a všetky doklady, ktoré sú napríklad prekladané, ale som tady dostaneme samozrejme, tak ako samozrejme, ako vy dávky. Samozrejme. Naozaj, to máte, nemáme, to je naozaj otázka toho, či skutočne si to takto predstavujete, že takýmto spôsobom zachráni som zvolen pri tomto. No ako takto ešte, ja by som sa ozval, ja chcem, ja sa zem financie v hokej rozvojne a som to teraz ti povedal, zopakujem to, nikdy som si zobral jeden cent, korunu. To znamená, že toto neberiem ako podnikanie. Mal som to ako, čiže zrovna ma to bavilo a mal som z toho radosť. Aj dneska ma to ešte baví a prestávam mať radosť. A prestávam radosť mať z toho, aj z toho, že keď počujem tento váš pohľad, ktorý ste tu predložili, že ak si robíme nejaký biznis, prosím pekne, my si žiadny biznis z hokejov nerobíme. Ja nemám nič ani z toho, keď sa tu vychová špičkový hráč a odíde hrať do Kanady, nemáme z toho vôbec nič. Že my tu robíme niečo, my tu robíme charitatívnu činnosť pre toto mesto. Hej, pretože možno, že tu máme 10 detí, ktoré nie sú občanmi mesta, aj rodičia, aj deti, ale inakšie tu sú občania mesta. Keby som dobral za tých 21 sezón, koľko sme tu vychovali deti a koľko detí prešlo týmto hokejovým klubom, a vy mi poviete, že keď si chceme robiť biznis, no tak to sa hlboko dotklo a som za toto urazený, pretože ak to vnímate vy, ktorá si blízko žijete, vy vnímate to tak, akože ja si tu robím nejaký biznis a chcem od vás, aby ste zachránili môj biznis. Ja od vás nechcem vôbec nič. Ja vám teraz môžem povedať, že zajtra skončím tým, že oznámim hokejovom klubu, že už aby môžem s ním mať koľko chcem zmluv a poviem, že už viacej nedám ani hariet. A to je môj ukončenie celej činnosti v hokejovom klubu. Lebo aby ste vnímali tu, a už sa mi to stalo, keď pána poslanca Mikuša, musím povedať, ktorý mi toto povedal pred mesiacom, čo ma teda vytočilo, že keď si chceš robiť biznis, tak do toho musíš dávať peniaze. Ja v hokeji robím charitatívnu činnosť. Pán Rastu, ktorý chcete tohto mesta. Ja som povedala, že keď firma hospodári s nejakými príjmami a s nejakými výdavkami, tak musí spraviť racionalizačné opatrenia na to, aby jej príjmy postačili tým výdavkom. Môžem ja tu niečo? Keď ste počuli takto, tak je to naozaj... Môžem ja zaplniť, aby som chcel niečo povedať, ja som tu prvýkrát a poznáte meno Marek Ďauga? Poznáte? No jasné. Ste na ňo hrdí?
si hrdá, že Zvolenčan, že na majstrovstve sveta bol najrychlejší korčuliar, čo sa mi ešte nestalo, ja sledujem hokej 40 rokov. Najväčší prospekt z toho hokeja ma spoca nestalo. Dobre, ale to je jedno, ale prešiel Zvolen. A ďalší, tak ďalší boj vychovať ľudce. Tak ja teraz nechcete počuť, čo chcem povedať. Ja súhlasím s pánom, ktorý hovoril, že sponzoruje hokej. Hokej sa sponzoruje všade. Všade mesta sponzorujú hokej. Proste ináč ten hokej nevyjde. To si musíte uvedomiť a najväčšiu slavu urobil tomuto mestu hokej. Ja s tým súhlasím. Absolútne s každým slovom, ktoré ste povedali. Tak potom by ste mali zmeniť prístup na mesto. Moja otázka smerovala na pánov z predstavenstva firmy, ktorá hospodári, že či teda to ich riešenie je také, že má mesto teraz zaplatiť to, čo je problém. Veď vám to hovorili, v Trenčine sa každý rok hádajú, že ako to bude. 21 rokov sme nechodili sem s problémami takéhoto charakteru, ale sme jednoducho stále sme ten systém bol nastavený rovnako. Čiže sme ten štadión prevádzkovali, robili sme, ako sme to vládali. Že sme robili racionalizačné opatrenia, je už tu povedal pán Kanka, lebo pred dvomi rokmi bolo 40 zamestnancov na tom zimnom štadióne a dneska je 25. Už proste nemôže byť 20, lebo už potom, lebo to sa to nedá, nie sú všetko.